Ešte donedávna bolo bežné, že o celú domácnosť sa starala výhradne žena a muž plnil funkciu živiteľa. Tak tomu bolo aj v prípade Argentínčanky Agáty. Kým jej muž chodil do práce a ona sa 27 rokov starala o domácnosť a 3 deti, napriek tomu, že bola vyštudovaná ekonómka, a to sa jej nepáčilo, lebo po 30 rokoch sa to manželstvo rozpadlo a ona ako 60-ročná sa ocitla bez vyhliadok nejakých do budúcnosti. Rozhodla sa preto muža žalovať a žiadala kompenzáciu za starostlivosť o domácnosť. Ale súd jej vyhovel, Olga, počúvaj, a exmanžel jej musí teraz vyplatiť v prepočte 160 000 eur. Viete čo? Neviem, či som to ja dobre vypočítal, ale snažil som sa veľmi dlho. Keď dostane ona tieto peniaze za 27 rokov starostlivosti, tak to vychádza 2 eurá na deň. Tak neviem, či vyhrala. Predovšetkým je to trápne. Tak, ale... ja zase ale budem proti nám, pri rozvode ženám, ale toto to... sa platí v Amerike napríklad, keď to sa rozvádzaš manželke. Ale nie akože kompenzácia, že mohla byť ekonomka. Niekedy no tak mohla byť. Prečo však? Mohla aj deti. Ženy vždy dopadnú najlepšie. To je čistá pravda. Napríklad teraz počas tejto pandémie muži trpia najviac. Nemôžu chodiť do krčmy, nemôžu chodiť na futbal, nemôžu chodiť za kamarátmi. A ženy, tie ale si robia to, čo do krčmy. Jedna vyskočila z 5. poschodia a nedopadla najlepšie. No. Ale ženy si robia to, čo si robili vždy radostne. Peču, vária, perú. No, potvory. Ale ja sa zastanem žien. Lebo, tak to vám poviem, otvorene. Ale naozaj. Ale skutočne teraz už vážne. No. Muži nerodia, nekoja, tak nech aspoň platia. No. Áno. A nech a čušia. Ja som normálne, si ma teraz šokoval, no? Milan Tere. Už nejdem do tohto súboja s tebou, lebo veľmi rozhodne to povedal. No, ale... lebo 27 rokov bola doma, nechtíky lakovala toto, ešte dostane 160 000, akože? To kde sme, ako toto? Aj ona mu aj nechtíky lakovala, to som nevedel. To je potom mení situáciu. To tu nie je, ale... Na to si zaslúži denne 2 eur. No.